Na programe Rádio televízie Stará Pazova sledujete správy. Počas dňa sa začalo odstraňovanie barikád na severe Kosova a Metohije. Údajne je to výsledkom rozhovorov prezidenta Aleksandra Vučića s predstaviteľmi Srbov z Kosova v Raške. Barikády nemožno odstrániť za 2 hodiny, možno za deň či 2. Tie však budú odstránené, ale nedôvera pretrváva, prizvukoval Vučić. Po večernom zasadnutí so Srbmi z Kosova bolo schválené rozhodnutie o odstránení barikád. Musíme ďalej rokovať a snažiť sa dosiahnuť dôveru. V týchto dňoch sme svedčili veľmi organizovanému odporu nášho národa, konkretizoval Vučić. Stav zvýšenej bojovej pripravenosti vo vojsku Srbska je zrušený rozhodnutím prezidenta a hlavného veliteľa Aleksandra Vučića, potvrdili pre agentúru Tanjug z kabinetu prezidenta republiky. Stav zvýšenej bojovej pripravenosti bol vyhlásený 26. decembra pre situáciu na Kosove a barikády na severe pokrajiny. Predsedníčka vlády Srbská Ana Brnabičová vyjadrila vďaku prezidentovi Vučićovi a Srbom z Kosova za vytrvalosť a silu. Prizvukovala, že prezident spolu so Srbmi z Kosova odolával teroru a agresii a vyznačili sa trpezlivosťou, múdrosťou, politikou a dialogom. Žiaľ, myslím si, že sa týmto Kurtyho provokácie nekončia. Z druhej strany mám nádej, že medzinárodné spoločenstvo zabezpečí rešpektovanie dosiahnutých dohôd s cieľom zachovať mier a stabilitu v regióne, komentovala premiérka Brnabičová. Včera sa v miestnostiach Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade uskutočnilo druhé zasadnutie nového zloženia Národnostnej rady. Po schválení rokovacieho programu a zápisnice z minulého zasadnutia nasledovala voľba podpredsedov rady, predsedu výkonnej rady a predsedov, podpredsedov a členov 4 výborov. Očakávam aj počítam na to, že podpredsedníci Národnostnej rady budú spoločne so mňou donášať také dôležité odluke, ktoré sa budú týkať všetkých Slovákov. Očakávam od nich pomoc, poradu a si dúfam, že budeme veľmi dobre spolupracovať a že budeme donášať také odluke, čo budú mať dobrý výsledok pre všetkých Slovákov. Za to sme aj vyvolení, aby sme boli členovi tejto národnostnej rady, za to sme dostali ich hlas. Ako ste videli aj na neskôršom zasadnutí, je tu jednota, je tu jedna nová energia, sila, aby sme všetci spolu ťahali za jeden povraz, aj za jeden kraj. Národnostná rada, aj výbory, ktoré dneska boli vymenované, sa budú snažiť robiť prácu a najmä riešiť tie palčové problémy, ale budeme sa venovať aj tým menším prostrediam, čo bola aj moja misia v minulom mandáte. V novozvolenej Národnostnej rade som sa stala podpredsedničkou, čo mi je už známo, lebo aj v minulej zostave som bola podpredsedničkou, takže mám nejakú skúsenosť a samozrejme všetko to, čo bolo dobré, budeme pokračovať. Ak bude niečo treba zmeniť, zmeníme. V každom príbode budeme robiť pre Slovákov, ako i vždy, a budeme sa usilovať. Prvou novinkou tohto vedenia je zväčšenie počtu členov každého výboru na 11. Predsedom výboru pre vzdelávanie je Ján Paulis, výboru pre úradné používanie jazyka a písma Miroslav Jurica, pre informovanie Anna Mária Tamášiová a Alexander Bako je novým predsedom výboru pre kultúru. Verejný podnik Putevi Srbije informuje, že od zajtra spúšťa službu elektronického systému výberu mýta. V úvodnej fáze bude služba fungovať na území Srbska a dostupná bude iba fyzickým osobám. Ako uvádzajú v oznámení, v ďalšej fáze by sa do systému mali pridať aj krajiny regiónu. Tým spôsobom sa všetkým užívateľom umožní prejsť viacerými krajinami s rovnakou palubnou jednotkou. Tak, na elektronický výber mýta potrebné je mať palubnú jednotku, ako aj platobnú kartu.
To znamená, že používateľom po prejdení určitého úseku diaľnice bude mýto automaticky účtované z registrovanej platobnej karty. Všetky informácie sú dostupné na stránkach verejného podniku Putevi Srbije. V Dome zdravia doktora Jovana Jovanoviča z Maju v Starej Pazove dnes oficiálne predstavili certifikát o akreditácii, ktorý udeľuje Agentúra pre hodnotenie zdravotných ustanovizní v Srbsku. Staropazovský dom zdravia dostal certifikát na maximálnych 7 rokov, známku 96% z maximálnych 100 a je to najvyššia známka, ktorá sa udeľuje a zaraďuje túto zdravotnú ustanovizeň medzi najlepšie v Srbsku. V Dome zdravia je viac ako 400 zamestnaných. Má viac ako 16 objektov a jeden je z malopočetných so strediskom pre dialýzu. Taktiež patrí medzi najväčšie primárne zdravotné ustanovizne v krajine. Dnešnej udalosti sa zúčastnil Vladimír Arsenovič, riaditeľ agentúry pre akreditáciu zdravotných ustanovizní v Srbsku. Doktorka Svetlana Dudičová, riaditeľka Domu zdravia, povedala, že ich prioritou v následovnom období bude kvalitná práca, zväčšenie počtu zamestnaných a zadováženie nových prístrojov. Zároveň sa poďakovala za podporu obecnej lokálnej samospráve, pokrajinskému sekretariátu pre zdravotníctvo a republikovému ministerstvu zdravia. Dnes sa uskutočnilo výročné, zároveň aj volebné zhromaždenie Spolku pre afirmáciu invalidov Fenix zo Starej Pazovy, keď bolo zvolené nové 7-členné predsedníctvo. Jelica Despot, predsedníčka, vyzdvihla, že je veľmi spokojná s týmto rokom a ich aktivitami, s ktorými plánujú pokračovať aj v roku 2023, keď tento spolok oslávi 29 rokov pôsobenia. Ich činnosť je najviac zameraná na afirmáciu invalidov v staropazovskom prostredí a so zvyšovaním povedomia u všetkých o dôležitosti osôb s invaliditou treba pokračovať. Okrem toho, že rozdelili novoročné balíky, členom odovzdali aj osobitné uznania jednotlivcom a organizáciám. Ráda Žugičová, riaditeľka Strediska pre sociálnu prácu, Branko Mazalica, šéf Inšpekcie pre rozpočet obce Stará Pazova a Míle Božič, člen spolku, ktorý pomáha, dostali sošku Fénix za prínos a pomoc spolku Fénix. V Dobanovciach včera odznel vianočno-novoročný program, ktorým si pripomenuli niekoľko jubileí. 20. výročie obnovenej činnosti spolku a aktívu žien a 10. výročie novovybudovaného kultúrneho stánku. Malá hrstka Slovákov v čele s predsedom spolku Šafárik Željkom Čapeľom a predsedničkou MOMSu Danicou Galátovou zmohla sily a po niekoľkoročnej prestávke rozprúdila činnosť spolku v Dobanovciach. Program sa niesol v znamení slovenských ľudových piesní, ktoré z úprimného srdca zaspievali solisty, dueto, trio a spevácka skupina. Program poctili aj predstavitelia veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku Monika Podsklanová-Šuhajdová, zástupkyňa veľvyslanca a Boris Konček, tretí tajomník veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku. K tohtoročným jubileom Dobanovčanom zagratuloval aj Igor Jovanovič, zástupca predsedu zhromaždenia mesta Belehrad. Po programe sa pokračovalo v družnom rozhovore a v tanci, do ktorého zahrali pazovskí kacúri. Uvádza Hlas ľudu. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy postúpili včera večer do finálu Pohára Srbska. Potom, ako v revanšovom zápase semifinála zvíťazili nad celkom Železničar z Lajkovca výsledkom 3-1 na sety 25-13, 25-23, 23-25 a 25-21. Najefektívnejšia v domácom týme bola blokerka Miňa Osmajič s 15 bodmi. Týmto triumfom jednota skončila prvú časť sezóny bez žiadnej prehry vo všetkých súťažiach. Druhý finalista Pohára Srbska bude známy po druhom zápase semifinála medzi volejbalistkami UBU a Partizána, ktorý je na programe 15. januára.
predposledné predpoludnie v aktuálnom roku vo Vojvodine poznačí príval mračien a eventuálny slabý, krátkotrvajúci dážď. Zafúka slabý južný a juhovýchodný vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpečí 3 až 6 stupňov a maximálna dosiahne 10 až 14. A na dnešok spravodajstve toľko. Ďakujem vám za pozornosť.